V poslednú septembrovú sobotu bol v kinosále Domu kultúry v Snine slávnostne ukončený Medzinárodný výtvarný festival Snina 2016. Podvečerný program začal uctením pamiatky majstra Tibora Bartvaja, významného umelca, čestného občana mesta a dlhoročného predsedu Medzinárodného výtvarného festivalu. Každoročnú cenu Tibora Bartvaja, sošku stvárňujúcu alegóriu rieky Cirochy, si v tomto roku odniesol Zufar Gimajev z Tatarstanu, ktorý do Sniny pricestoval už po 7-krát. V Snine žijú príjemní ľudia, výborní maliari tu prichádzajú a dnes som veľmi vďačný za cenu. S Tiborom Bartvajom som sa poznal, bol to veľký majster a veľmi výnimočný človek. Umelci z rôznych krajín a kultúr sveta sa v Snine stretli už po 23. krát. Dnes pri množstve rôznych kultúrnych, spoločenských akcií, ktoré sa v tomto meste dejú, tento festival je bezosporu teda najstarší, ale možno teda svojím spôsobom aj najvýznamnejší. Určite za tým veľa úsilia, veľa roboty organizačnej a všelijakej inej od Andreja, preto sa mu pri každej príležitosti chcem poďakovať za to, že naozaj to celé dlhé roky takto drží. Stretnutie umelcov môžeme Andrejovi poďakovať, lebo také niečo na také mestečko, ako je Snina, kde si na konci republiky, klobúk dole, dosiahol, čo chcel a pokračuje v tom zviditeľnenie nášho východu. Je to proste veľmi dobrá aj reklama pre Sninu a myslím si, že prináša to nielen Snine, ale vlastne, ako som počul, aj celému východoslovenskému kraju niečo, čo bežne sa k normálnemu človeku nedostane. Takže som rád, že stále to ešte žije a dúfam, že bude to žiť aj do budúcna. V tomto roku sa v Snine zišlo 31 maliarov z 18 krajín sveta z troch kontinentov. Doteraz sa festivalu zúčastnilo asi 500 autorov, spolu vytvorili viac ako 7000 výtvarných diel. Tie tohtoročné sa stali súčasťou výstav sprístupnených v Sninskom kaštieli i v priestoroch miestneho domu Matice slovenskej. Týždenný program bol bohatý a zaujímavý. Umelci svetu odovzdali odkaz, a to netradičnou manifestáciou. Tohto roku sme manifestovali za čistotu životného prostredia, za čistotu vody na Starinskej prehrade, kde sme mali výstavu niekoľkohodinovú a všetci umelci sa podpísali pod 15-metrový transparent, že aby sme upriamili pozornosť na národov sveta, na to, že voda je veľmi potrebná, pretože tých južných krajinách, Katar a podobne, oni majú asi viac nafty ako vody a aby sa to medializovalo, aby sme si tú vodu vážili. Pod organizáciu festivalu sa podpísala galéria Andrej Smolák, mesto Snina, Mestské kultúrne a osvetové stredisko a poprvýkrát aj Prešovský samosprávny kraj. Sme si vyhodnotili niekoľko festivalov a po tejto analýze nám vyšlo to, že Medzinárodný výtvarný festival je mimoriadne vydareným podujatím a jeho dosah nie je iba republikový, ale určite sa to pohybuje v nejakom stredoeurópskom formáte. Vlastne preto sme sa rozhodli z úrovne vedenia Prešovského samosprávneho kraja, že tento festival budeme podporovať a budeme sa na ňom podieľať a budeme ho robiť tak, aby sa stal nielen sninskou záležitosťou, ale aby sa stal celokrajskou záležitosťou. V druhej časti programu sa predstavil Puls, podukalský umelecký ľudový súbor z Prešova. Na scéne pôsobí už viac ako 60 rokov. Prečo práve Puls? Tak som Rusnák. Sa mi to ľúbiť. Chcel som ukázať tú našu kultúru, východňarskú, alebo rusínsko, ukrajinskú, ale aj slovenskú, tým krajinám, ktorí to v živote nevideli. Po takmer hodinovom pásme hudby, spevov a tancov ľudia z hľadiska odchádzali spokojní a nadšení. Nádherný a vynimočný, a to je na úrovni ensemble, čo priznávam, že roky ho poznám a vždy drží svoju úroveň. Bolo to nádherné, bolo to jak sen, lebo to sú naše korene a človek si musí ctiť svoje korene, musí si byť vedomý toho, odkiaľ je, a byť na to hrdý. Mne to pripadalo jak sen, bolo to nádherné, bolo to skvelé. Program bol krásny, úžasný
a pre mňa veľmi, lebo som veľmi dlho nebol na takej akcii, takže niečo neskutočné. Program bol dnes úžasný. Puls ukázal svoje danosti, ktoré má, dlhodobo si udržiava úroveň. Piatkový gala večer bol nielen veselý, ale aj dojímavý. Jeho súčasťou bolo privítanie Samuela Andrejčíka, ktorý sa z Rio de Janeiro vrátil so zlatou medailou. Hrdí Sninčania ho vítali neutichajúcim potleskom. K jeho príbehu sa vrátime v ďalšej z reportáži. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.